Vitajte vo Foursquare, hre, ktorú môže hrať každý, bez ohľadu na vek a všade. Začnime od základu. Budete potrebovať pásku alebo kriedu, aby ste mohli nakresliť 4 štvorce, 3 ďalších členov rodiny alebo priateľov a loptu. Každý hráč stojí vo svojom vlastnom štvorci, očíslovanom od 1 po 4, pričom rukou odráža loptu. Cieľom hry je eliminovať ostatných hráčov a zvíťaziť nad nimi. Pozrime sa teraz spoločne na postup pri hre. Hra začína tak, že hráč na štvorci 1 podáva loptu tým, že ju raz odrazí na svojom štvorci a potom ňou zasiahne štvorec iného hráča. Každý hráč musí zasiahnuť loptu štvorec iného hráča a tento hráč musí loptu vrátiť bez toho, aby sa viac ako raz odrazila na jeho štvorci. Napínavou časťou hry Foursquare je eliminácia. Ak hráč nedokáže zasiahnuť loptou do iného štvorca alebo zasiahne mimo hraníc, je vylúčený. Cieľom hry je byť posledným hráčom, ktorý ostane stáť vo svojom poli.